životná záruka predstavuje veľmi nebezpečný sľub, obzvlášť v Spojených štátoch, kde sa kvôli jeho nedodržaniu možno dostať až pred súd. Bude to posledný pár ponožiek, ktoré si kúpite, hlásila reklama firmy Baspro, ktorá primela k nákupu nemenovaného občana. Celé roky kvôli reklamnému sľubu vracal výrobcovi predravené či obnosené ponožky, za ktoré dostával nové. Minulý rok však spoločnosť nahradila doživotnú záruku za dvojmesačnú. Nespokojný zákazník tak podal na firmu žalobu za klamlivú reklamu a žiada odškodné 5 miliónov dolárov. Právnici firme odporúčajú, aby v rámci mimosúdneho vyrovnania ponúkli zákazníkovi jedny ponožky za 12 eur, a to prosím denne, do konca jeho života. Mm-hmm. Ale tak to je, sa nevedia ľudia správať, vieš? Ono, ponožky, prečo sa derú ponožky? No prečo sa, každé hovado si ich obúva. No. Obchodníci sú takí, že nikdy si nepriznajú chybný tovar. Vždycky to radšej zvalia na toho zákazníka, že on je na vine. Ja som išla si kupovať tričko do obchodu a jeden rukav tam bol dlhší ako druhý. Tak som povedala predavačke, ale pozrite sa, že ten rukav je dlhší. A ona hovorila, tie rukavy, moja milá, sú obidva rovnaké. Vy máte kratšiu ruku. Ale máš trošku, no nič. Ale teraz si predstavme, že by... Pardon. Kľudne. Obidve má kratšie? Obidve. Ale teraz si predstavme, že podobná záruka doživotná by ako produkt existovalo aj pri uzavretí manželstva. Že, proste, že ak sa váš manžel zoderie, alebo ja neviem, roztrhá, stratí, alebo prípadne jedna časť, radi vám ho vymeníme. A samozrejme, že ten kus náhradný dodá buď miestny úrad, alebo cirkev, záleží, kde ste sa zobrali. Kúzlo nechceného, ale hlavne už to môžeme vidieť aj v praxi, lebo však ako niektorí politici túto záruku využívajú hodne často, lebo vymieňajú tie staršie modely, lebo sa rýchlo vyšúchajú. Aby nás obrali. Ja som raz práve kupovala taký špeciálny otvárač na víno a som sa toho predavača pýtala, či je dobrý, či je kvalitný, lebo že ho chcem dať ako darček k fľaštičke vína, chcem priložiť, taký zaujímavý bol, ale že či teda vydrží, tak ten predavač bol úžasný, lebo povedal, no, to vínko vydrží iste déle. A potom povedal, ale jestli to dávate ako dáreček, môže vám to byť ukradený. Výborný predajca. Tak ja hlavne v poslednej dobe už nakupujem hlavne cez internet a to je taká oštara, lebo však je tu jedna nemenovaná značka, ktorá teda predáva všetko cez internet a potom majú toho otravného zeleného mužička, ktorý v kúse to... Ja som to domýšľal, počujte, ja si myslím, že my by sme ho mali poslať do Ruska, že tam by toho sa... Toho mužička. Tam, no, toho zeleného, lebo predstavte si, ja si môžem predstaviť, tam by tie reklamy jemne pozmenené zrazu fungovali, že predstavte, on by bol na tom veľkom billboarde, respektíve na tom video billboarde, tej obrazovke na Červenom námestí, a tam by išlo každý deň, že 100 zatknutí týždeň, nevieš?